Premiér ohlásil plošné testovanie obyvateľov na nový koronavírus. Začať by sa malo o 2 týždne. Či bude toto testovanie dobrovoľné alebo povinné, zatiaľ nie je jasné. Žiadna iná krajina dosiaľ takéto opatrenie nezaviedla. Vláda pripravuje plošné testovanie na nový koronavírus už niekoľko týždňov. Plán tajila, aby objednané testy pre Slovensko neskončili niekde inde, ako sa stalo počas prvej vlny pandémie. Posledné 3 týždne sme chystali potichu najväčšiu operáciu, aká kedy na Slovensku logistická bude uskutočnená. To je celoplošné pretestovanie všetkých obyvateľov Slovenska. Nie len raz, ale 2 víkendy po sebe. To hlavné pretestovanie prebehne takto za 2 týždne, počas soboty a nedele. Celoplošné testovanie by malo byť dobrovoľné, myslí si Richard Sulík. Podľa Petra Pellegriniho pôjde skôr o politickú a nie zdravotnícku akciu. Obaja sa zhodujú, že celoplošné testovanie bude logisticky extrémne náročná operácia. O tom, či táto akcia predíde uzatvoreniu krajiny a pomôže vyriešiť koronakrízu, diskutovali v relácii o 5 minút 12. Nákup 10 miliónov antigenových testov na celoplošné zisťovanie sprevádzajú pochybnosti. Firmu, ktorá súťaž na nákup vyhrala, sociálna poisťovňa eviduje ako dlžníka. Zákon neumožňuje obchodovať štátu s takouto firmou. V jej pozadí v minulosti figuroval nominant SAS. Strana nominovala aj nového šéfa štátnych hmotných rezerv Jana Rudolfa, ktorý testy pre štát zaobstaral. Stranu Sloboda a Solidarita a firmu Eurolab Lambda, ktorá pre štát obstará testy za zhruba 40 miliónov eur, spája meno Ivana Juráša. Zakladajúci člen a neskôr za vlády Ivety Radičovej aj nominant SAS na čele Ústredia práce pôsobil v minulosti v predstavenstve aj dozornej rade spoločnosti, ktorá súťaž vyhrala. Rovno hovorím, nevyzerá to dobre. Ja som sa až dnes dozvedel, že on s tou firmou niečo má a nevedel to ani Jan Rudolf. Dôležité je, že tam všetko prebehlo korektne. Ivan Juráš v dozornej rade spoločnosti skončil podľa obchodného registra v roku 2010. Medzi konečnými užívateľmi výhod v súčasnosti nefiguruje. Nie, nemám s tou firmou už 6 rokov nič spoločné. Otázky vyvoláva nielen personálne obsadenie firmy, ale aj jej hospodárenie. V priebehu rokov opakovane meškala s platením daní i sociálnych odvodov. Jej meno v zozname dlžníkov sociálnej poisťovne svieti aj dnes. Zákon o verejnom obstarávaní pritom firmám s podĺžnosťami zakazuje zúčastniť sa na súťaži. Vieme, že mnohé firmy boli z verejných súťaží vylučované aj za oveľa menšie prehrešky. Preto sme vlastne my aj včera vyzvali premiéra aj šéfa štátnych hmotných rezerv, aby túto skutočnosť vysvetlili. Pri tom prvotnom výberovom konaní ten dlh nemal a to muselo teraz niekedy naskočiť. V čase krízy je to pochopiteľné, ale čo je dôležité, tento dlh je splatený. S otázkami sme sa obrátili aj na samotnú firmu Eurolab Lambda, no do uzávierky nereagovala. Jakub Prok, RTVS. Z vyše 5000 testov, 860 potvrdených prípadov infikovaných koronavírusom. Je to viac ako 17%. Zotavilo sa ďalších 177 pacientov, pribudli 4 úmrtia. Vysoký je počet ľudí na pľúcnej ventilácii, 51. Najviac prípadov hlási Prešovský kraj, 209, a najmenej Nitriansky, 22. Pripravované plošné testovanie ľudí vyvoláva neistotu a otázky. Mestá a obce žiadajú viac informácií. Zajtra by o testovaní mala rokovať Bezpečnostná rada štátu. Výzvu na jej zvolanie dala prezidentka Zuzana Čaputová. Slovenská lekárska komora vyhlásila, že ak by prišlo na testy 80% ľudí, môže to priniesť neoceniteľné dáta. Lekári však vyzývajú vládu na okamžitú širokú odbornú diskusiu. Predpokladom na úspech celoplošného testovania je podľa Slovenskej komory lekárov dokonalá logistika. Od tej zatiaľ veľa informácií chýba a času je málo. Dovolíme si tvrdiť, že termín o 2 týždne je maximálne šibeničný. Ako bude prebiehať odber infekčného materiálu? Kto ho bude robiť, aj likvidácia biologického infekčného odpadu. Pôjdu do karantény všetci pozitívne testovaní zdravotníci? Viete, čo sa môže stať? Zabezpečiť treba dostatok zdravotníkov, no zároveň to nesmie ohroziť poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Na Slovensku je 19 000 lekárov, 34 000 sestier, vieme použiť zhruba 3 200 študentov. Máme tu 400 vojakov. Verím, že máme na to zdravotnícky personál a verím, že bude dostatok personálu, ktorí ochotne sa zapojí do tejto akcie. Oni by už mali vedieť, koľký z nich budú schopní podieľať sa na tej akcii. Ja v tom čase určite nebudem k dispozícii, pretože v piatok a v nedeľu slúžim. No, taký...
Slovensko má pomaly za sebou prvý deň veľkého experimentu. Plošné testovanie na koronavírus v 4 okresoch na severe republiky. Situácia je v nich najhoršia. Vzorky si zatiaľ nechali odobrať 10 000 ľudí. Od zajtra tiež začína platiť zákaz vychádzania s viacerými výnimkami. Prísnejšie obmedzenia sa dotknú práve Oravy a okresu Bardejov. Poďme ale postupne, začneme situáciu v regiónoch, kde sa aktuálne testuje. Máme tam našich redaktorov na Orave. Erika Vrábela, ktorý sa prihlási z Dolného Kubína, a Lenka Bodová nám sprostredkuje informácie z Bardejova. Najprv Orava. O 8 hodine sa otvorili odberné miesta v okresoch Dolný Kubín, Tvrdošín a Námestovo. Vojaci pripravovali odberné miesta celú noc a distribuovali testy. Nie všade sa začalo na čas. Je 8 hodín ráno a desiatky odberných miest majú zatvorené brány. Na futbalový štadión v Dolnom Kubíne prišiel len jeden zdravotník. Aby mohol testovať ľudí, musel najskôr niekto otestovať jeho. Ponúkla sa náhodná lekárka, ktorá čakala v rade na testovanie. Armáda akceptovala pani doktorku, skontrolovali si všetko, takže momentálne prebieha testovanie zdravotníkov. Čiže som jemu urobila ako lekár odber, ale asi zlyháva to personálne obsadenie. No nie je tu dostatok zdravotníkov. Určite som nečakala, že moja dcera bude musieť otestovať najskôr zdravotníka, aby ďalej ten mohol testovať, ale samozrejme, ak je to na dobro veci, tak akceptujem a budeme trpezliví. Ľudský faktor, ja to chápem, no. Je to všetko také narýchlo. Každý začiatok je ťažký, bohužiaľ, ale kritikov je tu toľko, že škoda hovoriť. Armáda pripravovala odberné miesta celú noc. Tie síce pripravili, no chýbal najmä zdravotnícky personál. Zdravotníci, administratívni pracovníci a policajti neboli dopredu testovaní a tým pádom dochádzalo k zdržaniam. Ja si to inak neviem vysvetliť, pretože niektoré odberné miesta aj v Dolnom Kubíne sa spúšťali minimálne s hodinovým oneskorením. Negatívne. Tak sa tešíme. S takouto dobrou správou vyšla z odberného miesta v Námestove učiteľka nemčiny s dcérou. Naozaj pekne, tak zodpovedne zorganizované. Boli sme informované, ako máme postupovať a ten stier je úplne bezproblémový. Do Námestova prišiel pomôcť odbermi aj prezident lekárskej komory. Podľa jeho slov odberné miesto v telocvični miestneho gymnázia je ukážkové a bezpečné. Tá situácia je zlá. Tých zdravotníkov nie je. S tou účasťou sme trošku zaskočení minimálne v okrese Námestovo, pretože hneď od rána prišlo podstatne viacej ľudí, ak sme čakali. Možno aj to bol ten problém, že sme sa trolilinku opozdili. Už do poludnia zachytili v Námestove prvých infikovaných a podľa šéfa lekárskej komory je to viac ako očakávali. O pár minút neskôr, za necelých 6 hodín, sa im podarilo otestovať takmer 160 ľudí. Obec má asi 450 obyvateľov. Starosta mal však už ráno informácie, že sa k ním chystajú aj ľudia z iných regiónov. V podstate chystajú sa ľudia aj z bližších okresov, ako je Ružomberok alebo Martin. Zistiť, či sú negatívni alebo pozitívni, nakoniec prišli nielen ľudia z blízkych dedín, ale aj z iných krajov, napríklad až z Trnavy. Zo Švošova. To je 3 dediny odtiaľto. Prišiel som za Žiliny a chcel by som v praxi vidieť, ako to testovanie vyzerá. Takáto skúsenosť stála ľudí v Kráľovanoch od postavenia sa do radu až po výsledok viac ako hodinu času. Popoludní tam mali negatívne výsledky takmer všetci testovaní. Erik Vrábel, Miriam Dobrotová a Vlado Záborský, RTVS. Obmedzenia sa dotknú aj detí. Žiaci 2. stupňa základných škôl sa od pondelka učia z domu. Výnimkou sú mladší školáci. Tí sa naďalej budú učiť v triedach. Otvorené zostávajú aj škôlky. Riaditelia majú 2 dni, aby prešli na online vzdelávanie. Takýto režim bude na školách zrejme platiť do konca novembra. Falošne pozitívny a falošne negatívny. Dve skupiny, ktoré ako vedľajší efekt prinesie celoplošné testovanie antigénovými testami. Jedni skončia v karanténe bezdôvodne, druhí môžu nákazu nevedomky šíriť ďalej. Aké veľké tieto skupiny budú, mala možnosť vláda zistiť počas uplynulého víkendu a pilotného testovania, no neurobila to. Do plošného testovania napriek tomu ideme. Senzitivita a špecificita testu. Dva rozhodujúce atribúty, od ktorých sa odvíja dôveryhodnosť výsledku. Jeden ukazuje, koľko percent pozitívnych prípadov dokáže test odhaliť. Druhý naznačuje, s koľkými falošne pozitívnymi pritom treba počítať.
Hypotetický príklad. Povedzme, že obe hodnoty sú na úrovni zhruba 90%. V praxi to znamená, že jeden z 10 infikovaných odíde z testovania s negatívnym výsledkom. Desatina pozitívne testovaných bude zároveň pozitívna iba falošne a skončí v karanténe zbytočne. Štátom nakúpené antigénové testy majú síce obe hodnoty takmer 100%, no iba na papieri. Uvedené v príbalovom letáku a merané na symptomatických pacientoch. Realita na odberných miestach, kde je väčšina testovaných bez symptómov, však môže byť diametrálne odlišná, čo po pilotnom testovaní priznáva aj premiér. Sme išli do celoplošného testovania, alebo teda do tej idei s tým, že dokážeme zachytiť približne 30%. Existuje spôsob, ako do spoľahlivosti antigénových testov priniesť viac svetla, a to paralelným otestovaním vzorky ľudí aj oveľa presnejšími PCR testami. Ideálnu príležitosť mala na to vláda počas pilotného testovania cez víkend, no nevyužila ju. Ako krajina sme mali tento víkend obrovskú šancu zistiť, aké sú tie skutočné parametre. Mohli sme vykonať skutočne riadený experiment. Toto však nebolo schválené a ani napriek veľkému záujmu expertov sa to neuskutočnilo. Škoda. My sme vlastne potrebovali urýchliť ten proces tých ľudí, ktorí prichádzali a odchádzali na to odberné miesto, a keby mali ďalší stier, tak by to minimálne o jednu minútu predĺžilo ten proces a celkovo by nám to spôsobilo ešte oveľa väčšie rady. Jednoducho by nám to logisticky spôsobovalo veľké komplikácie. Zníženú spoľahlivosť antigénových testov chce vláda vykompenzovať tým, že obyvateľov otestuje dvakrát. Ani opakovaný negatívny test však nie je 100% zárukou, že človek nie je infekčný. Vakcínou preto naďalej zostáva zodpovednosť. Jakub Prok, RT. Niektoré firmy sa obávajú, že plošné testovanie môže ochromiť pracoviská. Ak sa totiž zamestnanec rozhodne, že na testovanie cez víkend nepôjde, bez certifikátu, že nie je infekčný, nebude môcť ísť do roboty najmenej 10 dní. Zákonník práce pamätá aj na takéto prípady. Vo Veľkej Lomnici pod Tatrami sú zmiešané názory na testovanie, najmä v tamojšej rómskej osade. Chlapi, ktorí sú vďační za každú robotu, sa testovania boja. Väčší strach majú však z toho, že by nemohli ísť do práce. Môžeme prísať o zamestnanie, lebo už nám v robote bolo povedané, že tu sa nepôjde testovať. Tým pádom firma nám neuhradí deň, že nás vôbec nepustia do roboty. Je to jeho slobodné rozhodnutie, že zostane doma. Ale v takom prípade je prekážka na strane zamestnanca, nie na strane zamestnávateľa, ani to nie je prekážka na strane štátu. Ak zamestnanec nepríde do práce, pretože nemá test, môže sa dohodnúť na čerpaní dovolenky, home office alebo na platenom voľne, ktoré si bude musieť odpracovať. Ak nie, zostáva už len neplatené voľno na tzv. Občianske povinnosti z dôvodov všeobecného záujmu. V prípade, ak sa odmietnem zúčastniť na celoplošnom testovaní a ako sankciu mám to, že 10 dní mám zostať v karanténe, tak to nepovažujem za nič iné, len za opatrenie vlády proti šíreniu prenosnej choroby. To znamená, je to tzv. Plnenie občianskej povinnosti. Zamestnanec tak nemá na pracovisku absenciu. Firma je však povinná odhlásiť ho zo zdravotnej aj sociálnej poisťovne a odvody si musí zaplatiť sám. Šalianska chemička, ktorá má takmer 2000 zamestnancov, sa obáva výpadku väčšieho počtu ľudí. Ja si myslím, že sa to reálne môže stát. Hrozí tady absolútne obrovské ekonomické straty. Seznámili sme zamestnance, co to pro ne bude znamenat v okamžiku, kdy se nebudou podrobeni tomuto testování. Inšpektoráty práce zatiaľ sťažnosti firiem ani zamestnancov v tejto súvislosti neevidujú. Ľudia žiadajú rady. Ivana Radkovská. Vychádzania kontroluje polícia. Na Orave v okrese Bardejov totiž platia od poslednej soboty prísnejšie pravidlá. Napríklad na cestu do práce, na poštu či do prírody sa musia ľudia preukázať certifikátom s negatívnym testom. Dobrý deň, mestská polícia. Poprosíme vás predložiť certifikáty. Takéto kontroly stretávajú ľudia v uliciach Dolného Kubína. Mestská polícia kontroluje najfrekventovanejšie miesta každý deň. Overením ochranných prvkov zistia originalitu certifikátu. Porušenia zákazu vychádzania sme zatiaľ nezaznamenali. Uložené pokuty boli viac menej za nenosenie rúšok na verejnosti. Najvyššia uložená pokuta bola 20 eur. Väčšina samospráv na Orave však mestskú alebo obecnú políciu nemá. Štátni policajti tvrdia, že aj oni kontrolujú zákaz vychádzania na Orave. Doposiaľ sme sa však s takouto kontrolou nestretli. A to ani na miestach, kam by ľudia chodiť nemali. Mňa ešte nekontroloval nikto. Nie,
Ja som ich ešte nestretol. No nevidela som, poviem pravdu. Predtým hej, teraz nie. Nie, na ulici nestretol ešte. Polícia vraj nechce vzbudzovať dojem strachu z razantných zákrokov v prípade dodržiavania obmedzenia vychádzania. Zákaz vychádzania majú ľudia rešpektovať preto, lebo máme ťažkú epidemiologickú situáciu a nie preto, že by za to mohli dostať pokutu. Čiže prioritne apelujem na to, aby ľudia mali rozum a aby chránili sami seba a ľudí okolo seba. Od soboty 24. októbra do súčasnej doby sme v pôsobnosti okresného riaditeľstva policajného zboru v Dolnom Kubíne zistili 7 porušení zákazu vychádzania, z ktorých 3 prípady boli vyriešené blokom konaní a 4 prípady boli oznámené na príslušný úrad verejného zdravotníctva. Na kontroly zákazu vychádzania sme s políciou chceli ísť aj my. Vaša účasť na kontrolách žiaľ nie je možná z taktických a najmä bezpečnostných dôvodov. Za nedodržiavanie opatrení môže polícia udeliť pokutu do 1000 eur na mieste a do 1659 eur v správnom konaní. Erik Vrán. Veľký test národa antigénovými testami odhalil tieto výsledky. Vyše 3 milióny 625 tisíc účastníkov a z nich takmer 38 tisíc 360 pozitívnych vzoriek, čo je tesne nad 1%. Vo výslednom čísle sú započítaní aj ľudia z nemocníc či domovou sociálnych služieb. Premiér Igor Matovič vyzval ľudí s negatívnym výsledkom, aby naďalej dodržiavali všetky opatrenia a chránili sa. Víkendové plošné testovanie ukázalo, že najviac postihnutými regiónmi boli okresy Čadca, Stará Ľubovňa a Púchov, kde odhalili približne 3% infikovaných. Naopak najmenej ľuďom potvrdili koronavírus v okresoch Revúca, Banská Štiavnica a Rožňava, kde sa počet infikovaných pohyboval okolo 0,3%. Plošné testovanie označil premiér Igor Matovič za úspech. Ako organizátori alebo ako zákazníci tohto projektu sme urobili skvelý krok. Ja pevne verím, že to bude podstatný krok pre celé Slovensko, akým spôsobom môžeme zvládať boj s COVID-19. Otestovať sa mohli prísť podľa odhadov ministerstva obrany približne 3 milióny 750 tisíc Slovákov. Viac ako 3,6 milióna zúčastnených bolo pre vládu príjemným prekvapením. To považujem za jedno fantastické číslo. Ďakujem veľmi pekne. Pandémia zasahuje všetkých chorých, všetkých ľudí, ktorí potrebujú zdravotnú starostlivosť v nezanedbateľnom množstve. Ja chcem preto poďakovať v prvom rade všetkým občanom tejto krajiny, že sa postavili tejto pandémii a nechali sa pretestovať. Igor Matovič vyhlásil, že plošné testovanie môže byť účinnou alternatívou tvrdého lockdownu. Dôkazom je podľa neho situácia na Orave či v Bardejove. Porovnanie napríklad okres Námestovo 4,77 pri pilotnom pretestovaní a behom týždňa 1,8. Napriek tomu, že cez víkend sa podarilo odhaliť približne 1% infikovaných, nemali by sme zabúdať, že vírus medzi nami stále koluje. Vláda preto vyzýva ľudí s negatívnym výsledkom, aby naďalej chránili seba aj svoje okolie. Vírus je rovnako silný stále. Len my môžeme byť slabší a tým mu vytvoríme cestu, aby nás porazil. Takže skúsme tú bariéru, ktorú mu staviame našou zodpovednosťou udržiavať. Keďže v niektorých regiónoch bolo odhalených ani nie 0,5% infikovaných, premiér Igor Matovič pripustil, že druhé kolo plošného testovania nemusí byť na celom území Slovenska, ale len v najrizikovejších regiónoch. Ešte dnes o tom rozhodne ústredný krízový štáb.